Vítejte, vážení diváci. Začína sa 444. vysielanie s vami a pre vás. Dnes budeme hovoriť o niekoľkých témach. Stará Pazova dostala vyťazku celoštátnej súťaže recitátorov a znovu možno pozerať programy slovenských TV Markiza a Joj. Život sa pomaly vracia do ustálených kolejníc, koľko je to však možné. A tak sa aj divadelníci v základnej škole pustili do tvorivej činnosti a nové predstavenie je už tu. No v čase oddychu, ak radi zajdete do prírody, alebo len tak sedíte na dvore, kde máte kvety, možno uvidíte aj nejakého motýľa, ale veľké, pestrofarebné, priam neskutočné exempláre sa môžu vidieť v zbierke nášho spoluobčana Aleksandra Baka. Dnešný deň sme v Starej Pazove mali slávnosť, inštaláciu seniora Sriemského. No zábery z tejto cirkevnej udalosti uvedieme na budúcu nedeľu a dnes odvysielame druhú časť rozhovoru s farárkou Svetlanou Vojničovou Feldievou. Skrátka, na úvod toľko. Vďaka snahám predsedničky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny v Trpsku Libušky Lakatošovej a predsedu obce Stará Pazova Đorđa Radinoviča, ktorí v predošlých týždňoch mali intenzívne rozhovory s vedením Telekomu o tom, aby sa znovu vrátili e, programy televízie Markiza a Joj. Tije programe su aj vraćene, presnje 1. juna, te da pazučanje ima li možnost znovu ih skledovaći. Prave preto ja u študiju ja vitam, panji predsjedničku Libušku Lakatošovu, znovu ste u nas študiju, a stane nijako kad će hostujeći u nas riješiti neke problemi, ali zda se mi že všetko što ma neki nijaki, čiže ma to pozitivni vysledok. Vitejte. Dziękuję, Dobri dzień, prawie maj vam, maj všetkým staropázovčanom. Teší ma, že vždy to má nejaký pozitívny výsledok. Presne tak, ako ste povedali, Hadam prišlo do nedorozumenia medzi novým kablovým operatérom a vedením Markízy a Jojky. Pázovčania si zvykli, pravda, že zvláštni Slováci pozerať e, slovenské programy. E, sú tam zaujímavé veci, ktoré si pozrieme, správy na Slovensku. A ešte sa pamätám, pred desiatimi rokmi, keď sme v miestnom spoločenstve dohovárali, že ktorý káblový operátor bude tu na území Starej Pazovy, bolo dohodnuté, že môže byť iba ten, ktorý bude vysielať aj programy po slovensky. No, trvalo to takých 10-12 rokov. Viete, že teraz Supernova asi ju prevzal Telekom. Prišlo do nedorozumenia a mali sme problém s tým, že skoro mesiac dní sa nevysielala Markiza a Jojka. No tak, som komunikovala aj s vedením Telekoma, s vedením vlastne s majiteľom Markízy a Jojky a konečne sme prišli do výsledku, že znovu máme programy aj Markízu a Jojku. V mene národnostnej rady som tiež napísala jeden dopis aj na štátnu televíziu STV. Čakáme odpoveď od nich a Telekom mi prislúbil, že ak sa dohodneme pod čo ja viem, určitými podmienkami, ktoré zodpovedajú pravda, že aj STV, aj Telekomu budeme mať možnosť pozerať aj ten program a možno ešte pár programov po slovensky, čomu sa teším. Viete, vec je v tom, že Niektoré veci sa dajú doriešiť, niektoré nie. Pravda, že ďakujem aj predsedovi obce Đorđovi Radinovičovi, ktorý naozaj zobral účasť v tomto, spojil ma s generálnym riaditeľom Telekoma a potom sme už viedli rozhovory medzi slovenskými televíziami a Telekomom. Niektoré veci, pravda, sa nedajú doriešiť. Viete, Národnostná rada je zastupiteľským orgánom. Ja som staropazovčanka a som ešte, hádam viac, som cítila, že je to môj väčší záväzok zobrať väčšiu účasť v tomto všetkom. Naozaj som bola optimistkou a som si myslela, že vyriešime. Dobre sa to doriešilo, mesiac dní sme boli bez tých programov. Viem, že občania boli nespokojní, Bolelo ma to, že mnohí vypisovali aj na tých sociálnych sieťach. Viete, tie sociálne siete, koľko sú dobre, niekedy sú aj zlé. Vypisovali tam rôzne informácie, že Libuška Lakatošová je predsedníčkou narodnostnej rady zo so Starej Pazovi a my teraz nemáme slovenské programy. Ale to nemalo spoja so mnou. To je vlastne na tej úrovni, že každá televízia dáva licencie alebo povolenie pre vysielania. Stojí to určitú si somu peniazy a už ako sa na tom dohodnú. No tak, zobrala som účasť v tom, bola som akože nejaký mediátor medzi slovenskými televíziami a Telekomom, čiže káblovským operátorom, ktorý je tu u nás v starej Pazove. A chvála Bohu, dobre sa to doriešilo na radosť všetkých nás. A ja mám osobnú radosť z toho, že si môžem pozrieť aj Markizu a Jojku. Teší ma aj to, že mi slúbili aj zo Slovenska, STV, znamená zapojené, zapojené tu je aj veľvyslanectvo, aj úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, aj naše veľvyslanectvo srbské na Slovensku. By ste neverili, koľko telefonátov sme otočili, rozprávali sa, aby sa nám umožnilo aj naďalej vysielať. Teda Markiza a Joj konečne od 1. júna znovu. Samozrejme tu je rádio televízia Stará Pazova, ktorá informuje o tom, čo sa deje aj v Národnostnej rade. Vieme, že ste začiatkom tohto týždňa, čiže minulého mali zasadnutie bola tlačová konferencia. Vieme, že budú slovenské národné slávnosti v tomto roku, ale vieme aj to, že sa pripravujete podporiť všetkých stredoškolákov, ktorí sa zapíšu na slovenské stredné školy. No, ďakujem za odpovednosti občanov aj očkovaniu, vidíme, že táto pandemická kríza už hádam sa blíži k koncu a že začíname ten tzv. normálny život a vrácať sa do tých koľají a žiť tak, ako sme si zvykli. Slovenské národné slávnosti sú sviatok všetkých Slovákov. Vieme, že sa dejú obyčajne druhý víkend augustový v Bárskom Petrovci. Organizačný výbor zasadal. Organizačný výbor činí Národnostná rada Matica Slovenská v Srbsku a obec Bársky Petrovec. Tak sme zliadli situáciu na základe toho, že sa epidemiologická situácia zlepšila. Rozhodli sme sa osláviť tento rok slovenské národné slávnosti. Pravda, že to závisí aj od toho, aká situácia bude v auguste. Že budú v takom objeme, ako to bývalo obvykle, neverím. Lebo viete, že na tých programoch vždy účast brali mnohé folklórne súbory, spevácké skupiny, mnohé združenia. Oni teraz neboli činné v tomto periode, čo aj bolo normálne kvôli situácii, ktorá nás zasiahla. Pravda, že treba všetkých obvolať, či môžu zobrať účasť. Boli tam aj divadelné predstavenia, ale keďže sme teraz takú mali pauzu, rok možno aj viac, musíme to všetko zosúladniť. Do znátom slovenskej národnej slávnosti plánujeme zorganizovať 13., 14. a 15. august a zároveň všetkých pozývam, aby prišli v tých dňoch do Bačského. Petrovca. Ešte jedna téma, ktorá je aktuálna, je to zápis školákov na stredné školy, teda jún obyčajne prináša záverečné skúšky, ale potom aj rozmýšľanie o tom, čo a kam čo ďalej. Čo ako ďalej, presne tak. Národnostná rada už pár rokov podporuje všetkých stredoškolákov, vlastne všetkých našich žiakov, ktorí sa zapíšu do slovenských stredných škôl. Tohoto roku na to Národnostná rada vyčlenila 800 tisíc dinárov. Je to finančná podpora všetkým stredoškolákom, ktorí sa zapíšu, znovu hovorím, do slovenských stredných škôl. Výber majú na to, majú možnosť. Je dôležité, že nám štát to umožňuje. My sme ako menšina, seb menšina sebastačná a sme si aj naďalej udržali ten vzdelávací proces poslovenský. Takže stredoškoláci sa môžu rozhodnúť napríklad za gymnázium v Bárskom Petrovci, všeobecný smer a novinka je, že je tohoto roku otvorený aj smer IT sektor, tiež gymnázia v Kovačici a zdravotnícka škola v Novom sade. Takže ich chceme aj tohoto roku pomôcť a podporiť. Nehovorím, že je to jediný motiv, aby sa zapísali do stredných slovenských škôl ale je to možnosť vzdelávať sa aj ďalej v svojej e, materinskej reči. Myslím, že je to oveľa ľahšie. O tom, že hovoríme, ak pôjdeme do stredných škôl po slovensky, že nám ďalej bude ťažko na fakulte, to vôbec nie je pravda. A zvlášť nám staropazovčanom, lebo žijeme v takomto prostredí, kde sme od narodenia bilingválni. Rozprávame sa aj po slovensky, aj po srbsky. Toto je spôsob, že si chránime svoj materinský jazyk, svoju kultúru a tradíciu a myslím si, že sú aj výnimočné prostriedky v Bárskom Petrovci na gymnáziume, kde sú naozaj podmienky pre vzdelávanie veľmi dobre, vybavené e, kabinety, je tam aj internát, čo je veľmi významné a tiež aj zdravotnícka škola v novom sade, závisí to od toho, ako sa kto rozhodne, čím sa chce zaoberať v budúcnosti. A preto odporúčam a apelujem na všetkých stredoškolákov, že majú možnosť zapísať sa do slovenských stredných škôl, aby porozmýšľali o tom nielen na stredoškolákov, ale aj na rodičov, ktorí môžu možno trošku sugerovať, lebo z 15 rokov je možno ťažko sa rozhodnúť, čím sa budeš zaoberať naďalej. A preto nech zvážia všetky prednosti, ktoré má vzdelávanie na slovenskom jazyku. A okrem toho, to im dáva potom aj možnosť, aby boli aj štipendovaní od strane Slovenskej republiky, totiž slovenskej vlády. Samým tým dostávajú aj viac bodov. Okrem kritériumov, ktoré existujú, je to pravda, že v prvom rade prospech, ale s tým, že zakončili základnú školu, strednú školu v Slovenčine, aj na to dostávajú body a môžu sa uchádzať o štipendia, ktoré sú peknou sumou a peknou pomocou pre našich študentov. Žiaľ, že tí študenti, ktorí e, Indu na Slovensko študovať, málo kto sa z nich vráti. Nás by tešilo, aby sa vrátili späť do Srbska, no ale na nich je, aby sa aj naďalej rozhodli. A práve som sa chcela dotknúť tejto témy, lebo vláni zakončila prácu komisia pre štipendia, ktorá pracuje pri národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá dala odporúčania pre 20 študentov za štipendia a tiež 30 náhradníkov. Musím povedať, že ich spolu bolo 66, z toho boli 4 pre doktorandské štúdia a toto pre fakulty. V tomto celom procese učinkuje okrem Národnostnej rady ešte aj Matica Slovenská v Srbsku a pravda, že predstaviteľia z veľvyslanectva. E, Rezultáty budú zverejnené už zajtra na pozajtre aj na sajte Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, takže všetci, ktorí konkurovali pre štipendia, si to môžu pozrieť. Je to dobrá, významná pomoc pre našich študentov a pravda aj Slovenskému štátu sa poďakúvame, že rozmýšľa o svojich krajanoch. I keď by som ja bola radšej, keď by oni tie štipendia usmerňovali na študentov Slovákov, ktorí zostávajú tu v Srbsku. No, ale sú to ich prostriedky a oni píšu pravidlá, ktorých sa my musíme dodržiavať. Teda to sú tie aktuality v Národnostnej rade. Veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor a účasť v relácii. A teraz navrhujem, aby sme si spoločne pozreli príspevok o našej úspešnej staropazovčanke Jane Rumanovej. Janu Rumanovu poznám aj osobne, aj je toto príležitosť, aby som jej zagratulovala, lebo všetci Staropazovčania sme píšni na ňu. Dosiahnuť takýto úspech na republikovej súťaži, byť absolútne prvou je niečo fantastické. Ja jej blahoželám a pravda, aby sa jej naďalej darilo v živote a tiež aj v školení. Ináč Jana bola recitátorkou vždy dobrou, osvečenou, vždy mala dobré rezultáty a takí študenti si pravda zaslúžia aj aby boli štipendistami Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Národnostná rada podporuje aj našich študentov a jedna z nich je aj Jana Rumanova, ktorej pravda prajem mnoho úspechov aj v školení, aj aby nás takto úspešne prezentovala aj naďali aby aj naďalej teda recitovala. Jana recitovala práve po slovensky, vždy tak recituje. Je študentkou slovenčiny, ako ste mohli aj počuť, a na súťaži, ktorá prebiehala online vo Válive, získala maximálny počet bodov, takže sa stala absolútnou výťazkou v recitovaní v kategórii dospelých v Srbsku nesmierna radosť a slzy. Bola to prvá reakcia Jany Rumanovej zo Starej Pazovy potom, ako bola na svojej tretej účasti na republikovej prehliadke recitátorov básnik môjho rodu vyhlásená za absolútnu výťazku celoštátnej súťaže. Ja som sa ten deň chystala na skúšku, takže som trochu pozerala, trochu som sa učila ali kad sam vidjela tih maksimalni počet bodov, iba sam posjećila uh, slzi, a bila sam naozaj velmi, velmi šťastna, a velmi pišna i na seba, a i na Anu Simonovićovu, koja me nasvičovala. I ona bila predposljedna, prve dve recitatorki boli ne mnje sa osobnje pačili, a i ti ostatni ne boli zli, ali mali ovele menje i počet bodov, ako to bolo tie prve dve. I ona kad zarecitovala, Vlastnje, keď sme si pozreli tú istú nahrávku, to je žiaľ smutné, lebo keď by to nebolo takto online, tak by za každým recitátor recitovala. Za každým by to bola nejaká iná emócia, možno aj lepšia. No keď som a ja videla tie tabuľky s číslami 10, 10, 10 a tak 5 krát, ja som sa rozplakala, zalovala som Janu a nemohla som jej ani zagratulovať. Môžete však báť sa, že aj vám povedia raz zradca. Zavinú do reťazy ako sny každej z vás. Predniesla báseň Tomáša Repčiaka Julianin Kľúč a medzi dospelými recitátormi boli 33. Všetko sa mohlo sledovať online na YouTube kanáli Strediska pre kultúru vo Váleve. Dúfala som, že budem v tom finále a že možno niečo dosiahnem, ale naozaj som neočakávala maximálny počet bodov a som veľmi šťastná a som rada, že sa toto moje úsilie a recitovanie naozaj oplatilo. Tretia účasť, hovorí sa tretie šťastie do tretice, plánuješ aj naďalej recitovať? Uh, ešte neviem, ale myslím si, že mi toto stačilo. Naozaj už recitujem asi 12 rokov a už mám neplných 21 rokov a myslím si naozaj, že stačilo. Alebo možno ešte raz potvrdiť tento úspech? Možno ešte raz, ale uvidíme. Dvaja staropazovčania hovorili verše po slovensky. Vedľa Jany aj Andrej Simendič a s obydlomi pracovala Anna Simonovičová, dlhoročná recitátorka a mentorka, ktorej sa súťažiaci veľakrát dostali na najvyššiu a úroveň a vracali z tej so zlatými diplomami. Som šťastná aj, aj Jana, že získala práve túto prvú cenu, aj Andrej, že sa zúčastnil. Ešte mladí, myslím, že má ešte kapacity, aby aj on takýto možno úspech zopakoval. Chcela by som aj naďalej robiť, je to nejako moja srdcová záležitosť. Ja som bola recitátorka a prakticky to u mňa trvá takých 40 rokov, takže na to sa nemôže len tak zabudnúť. A deti máme, sú talentované. Jana Rumanová sa pred pekného slova venuje od svojej základnej školy, keď ju priprávala učiteľka Lídia Gedeľovská. Neskôr hrala aj v niekoľkých divadelných predstaveniach, avšak poezia zostáva jej veľkou láskou. Jana je Herečkov teda a 28. apríla sa v divadle v Starej Pazove konal okrúhly stôl na tému divadlo v čase korony. A presne o mesiac neskôr, 28. mája, na týchto divadelných doskách sa odohralo predstavenie v predvedení staropazovských žiakov. Tí sa pripravujú nie len na účasť na festivale trikrát, ale aj na všetky ďalšie, ktoré budú v tomto roku vyhlásené. Aj týmto divadelným predstavením sa začínajú plniť ciele, ktoré odzneli na okrúhlom stole, a to je, aby po dlhej koronapauze v oblasti divadla sa usilovne pracovalo bez ohľadu na to, akou formou budú festivaly prebiehať. Kráľovna moja, čo sa s vami deje? Chlebetina moja, nedeje sa nič. Nešťastná som, aj to veľmi. Меноја е за Клементина, а што вас тоа дрожја лило? Клементина, Хлебетина, але што ќе бато до тоа? aj tak mi nemôžeš pomôcť. 14 starších žiakov základnej školy hrdinu Janka Čmelíka pod vedením režiséra Ivana Ječmena sa na javisku predstavili s hrou Cesta k šťastiu. Je to príbeh o kráľovnej, ktorá nebola šťastná a vyslala námorníkov do sveta, aby jej priniesli tri dôležité zložky pre elixír šťastia. Moja poslava kráľovna Regina bola smutná, neviem za čo bola smutná, aj poslala svojich námorníkov pre zložky za jej elixír šťastia. Čo nakoniec si zistila, že je potrebný k životu ten elixír šťastia? Nie, potrebné, som sú dobrodružstvo aj zážitky. Vy ste mali aj školu. Ako prebiehali tie skúšky? Ako často ste skúšali? Kde ste skúšali? E, najprv sme skúšali v škole. Mali sme prvo raz týždenie, potom teraz posledných 3 týždne, tri, e, dva raz týždenie. Aj v divadle sme mali tri próby. A aký ste boli kolektív? Bola aj sranda, či skôr stres pred premiérou? Uh, pre mňa stres viac ako sranda, takže... A prečo stres? Čoho si sa bála? Videla som, že pol mojej triede tu. Aha, že pol tvojej triedy sedí v hľadisku. A na záver, keď už bola tá klaňačka a potlesk, aké boli pocity? Bola som šťastná, že sme úspeli. Nás na poslala pre zložky, pre jej elixír. Uh, my sme boli ako na lodi a sme išli pre zložky. Ktoré tri zložky to boli a ako končí tá hra? Prezradiš nám, či je pre život dôležitý elixír šťastia? Po, pre život je predsa nie je dôležitý elixír šťastia, ale viac je dôležitý <kým> šťastie, láska a zdravie. A ešte ktoré tri zložky chcela na Čo ste jej museli doniesť? Pomaranče, zmrzlinu a mentolky. Okrem toho, že si musela chodiť do školy a učiť sa, tak ste mali pravidelne aj tie skúšky. Nebolo ti to ťažké skombinovať aj učenie, aj skúšky? Ako si sa na tých skúškach cítila? Bola tam dobrá atmosféra? Áno, bola dobrá atmosféra. Nebolo mi ťažko chodiť na skúšky. Skúšky sme mali dva raz týždene, stredov a piatkom. Po pri vôbec mi nebolo ťažko pred, pred Od 9. do 9. alebo 10. sme mali próbu a od 2. sme mali školu. A ešte ma zaujíma, či si prvýkrát stála na javisku, alebo či už máš aj skúsenosti z minulosti? Prvýkrát som zastala na javisku s divadlom a chodila som aj s iným na javisku. A tvoje pocity, keď si na záver počula potlesk? No, bolo mi pekne, mala som také vynimočné pocity, videla som, že sa páčilo. Hra o tom, že v živote netreba čakať, kým vám niekto šťastie prinesie k nohám, ale treba šťastie prežívať s priateľmi pri dobrodružstvách, vznikla na motívy predlohy ostrov objavov od Jána Uličianského. Jazykovú úpravu a spolu réžiu mal na starosti Aleksandr Materák spolu s režisérom Ivanom Ječmenom. Robí sa o tom, že toto predstavenie bolo hrané v sezóne 2014-2015, a aj práve preto, že bol taký rok, aký bol, tak sme si jednoducho netrúfali robiť nejaké nové divadlo, ale vzhľadom na to, že sme mohlo by sa povedať, že 80% divadla už mali zachované od drev, všetko, čo bolo na je trošku rozšíriť alebo zúžiť niektoré kostýmy, aj dorobiť niečo scenografii a prakticky, ako časte ste videli, divadlo je, čo sa týka scenografii, veľmi jednoduché, tak sme vedeli, že scenografiu máme. problém bol iba len v tom, že Погледно на тоа што е корона рок, како што се сами поодали, не може да измет сите а тоа е велики хендикеп. Но едно духо сите во измет школе, така како што сме могли, колку сме могли. Верен се тоа трошка на представи не е сите. Але без оглед на тоа што се настига, тоа е велики успех пред тоа што сме одржали континуитет уранија представи на нашите школи, а и сме одржали интерес деци пред животни. Три крајџи би се малку на дни на pripadje, što se buđe arać klasicki, Veli mi rad vistupi lebo jer je život do mame. Všetko ću mame, ako ću radim trošku, predsa zodvinuć kvalituješće, lebo bo djeći je same su vedeme, čovjaci hraju, to ljepši hraju. A ako se tri krati buđe konać, tam je gdje oktober, november, veli mi rad s takvim to životnom vistupi me, od početku školskega roka do oktobera je veli mi kratki čas, da bi zbirobili nove. Takže jednoducho vistupi me s tim to. Publikum bolo z epidemiologických dôvodov zaplnené do tretiny. Okrem žiakov si predstavenie pozrelo aj niekoľko rodičov, príbuzných a tiež riaditeľ základnej školy, ktorý po skončení programu pochválil aktivitu súboru a už 8-ročnú aktivitu režiséra Ječmena. Naozaj taký pekný, prekrásny pocit, aj z toho dôvodu, že vlánejší festival trikrát že nám chýbal, že pred ním bola tá mimoriadná situácia vyhlásená, že e, že sa vôbec neuskutočnilo, znamená trikrát, e, že dúfame tohto roku, že bude, organizátori hovoria, že by k samej realizácii mohlo prísť už tam oktobri, september, oktober, november. Uvidíme hlavne, ak bude, bude, ak nebude, bude tak, ako aj s ostatnými predstaveniami a my sme využili túto príležitosť, aby sme túto premiéru tohto nášho divadelného predstavenia aj nahrali, takže budeme môcť učinkovať aj na všetkých e, festivaloch, znamená, budeme sa môcť prihlásiť na festivaly, e, na ktorých to bude možné pre žiakov škôl. Vlastne tieto predstavenia sú aj našim brandom. našim školskim brendom. Znam naša zakladna škola, ešte od roku 2013, ma svoje dživađelne predstavenja, častokrat Aša i dva, Dve živadželné predstavenia znamená, že dva týmy našich kolegov ich chystajú. Podľa slov režiséra Ječmena, stále je tu priestor na ďalšie skúšky a zlepšovanie sa, aby bola kvalita predstavenia ešte vyššia a podľa slov riaditeľa Havrana, predstavenia, ktoré pripravujú súbory v rámci ich školy, sú často úspešné aj na pokrajinskej úrovni. Jedno je isté, cesta k šťastiu sa chce predstaviť aj v jeseni na festivale 3xD, tak veľa šťastia. 28. mája je Svetový deň motíľov. My v tejto chvíli tie chytač budeme, ale čoskoro nakukneme do bohatej zbierky motýľov nášho spoluobčana Aleksandra Baka. Určite, že ho poznáte z divadelných dosiek a verím, že mnohí aj viete, že jeho obľúbeným koničkom je práve skúvanie a zbieranie motíľov. Saša, Dobrý deň, želám. A povedz mi úvodom, kedy si tie motýliky začal chytať? Všetci ako deti skôr naháňali, ke najmä tie generácie skôr teda naháňali motýliky, chceli ich vidieť. Začalo sa to ešte v tom rannom detstve, tá nejaká láska chytiť toho motýlika, vidieť ho dobre. Dobrý deň, vítejte. A vlastne áno, vlastne áno, vtedy ale... Povedali ste, že v tom čase nekoma pravda je tak, že naozaj w tom čase boli motile, ovelja vijance. V tom čase Mislim, možeme povedati, že tomu je 3-4-10 ročija dozadu. Pa tak, 3 40 rokova je. A i vijac, bolo ovelja vijac motilju. Masi, cela tato situacija zmisle eh, zahranje rôznych poľnohospodárských kultúru. Kultúru sa vlastne dosť toho zničilo a i, myslím si, aj sama situácia, táto zmena klímy, aj jednoducho veľa toho, že sa strieka dosť toho, takže všetko vplýva na to, aby, aby ten počet vôbec insektov a medzi nimi aj motýľov bolo oveľa menej. Vlastne môžeme vidieť teraz aj to, že že jednoducho menej, je to aj lastovičie, ktoré, ktoré prichádzajú, voľa, kedy bolo oveľa, oveľa viac, Samým tí mali čo viac jesť, mali, takže to sú nejaké veci, ktoré sú viazané jedno, jedno s druhým. No, keď vrátim sa vrátim sa do minulosti, vlastne aj mne to začalo tak, z toho koničku, ako aj všetky deti po ulici sme, sme poviem, popazovali, obháňali, motile, hitali, tak, zo zaljubi vlastne, ali mi je to voljako časom, malo sam možno tu dobru vec, že sam malo za slovenska doz literaturi, a potom to voljako tak hičilo vlastne, trošku aj skuma, trošku vedjeđe, ktorý je, ktorý motil, aj vlastne začať si robiť nejakú zbieru. Uh, začalo to s običajne, s običajnimi vecami, špendljik i ešte tije m, krajčirske, a takje tije veci, nejake krabice, koje sam sam robilo, ali bo mi stolar spravil, ali takže ne boli to nejake originalne, tije prave krabice, koje su vlastne na to učene. E, začal som sám, ale pomaly časom trošku som e, dospieval v tom, trošku som viacej sa, sa e, informoval, trošku som sa e, rozprával s nejakými ľuďmi. Časom aj príchodom internetu vlastne som potom všetko viacej zišiel do toho, a všetko poviem, profesionálnejšie som začal to, to ума живуючувати, слідувати, а пришло ту до такої залюби, же, же власне, зараз можем powiedze, же, mám taku хваливодну збірку. Прийшла богата, велика збірка, колько е там тих мотильків. Мало хто має то в пазове, možno си mezi тими тими найважнівейшими избирателями аж aí в całej країні? Dobro to je to takav Kako je každi to, na veliki sposob človjek je začina s tim, voljako ho okren toho, že hitamo motili v, v našom okolji, mislim, okolji Stare Pazove, ne vem, Slankavinski za mene znamena Fruška hora, poviem, to to naše najbližje okolje, ali potom Odchádzame aj do nejakých iných prostredí, na kopce do Srbska, do, dole do Južného Srbska, alebo hore po Vojvodine, Deliplatska, e, Piesočina a tak. Ale e, na veky, ja myslím, že to všetci, ako vlastne, trošku ich zaintrigujú aj tie motýle, ktoré nie, nie žijú u nás. To sú tie také tropické motýle, ktoré e, tými farbami, veľkosťou, a a a všetkým ostatným trošku sú také impozantnejšie empoz, em, ako tieto nač. Večšie, krajšie, pestreisšie. Ne, krajšie. No, v jednej duhoi. A tá ten kolorid je taký, taký bohatší potom. Aj potom je to velia, veľa, veľa druhou, ktoré ktoré žijú eh uh, uh, tých tropických krajoch. No, myslím, to tam se to merja na tisice, a zase keď pozrieme e, djene motil e, v Srpsku, živice v Srpsku je do 200, znamená 196 druhov, ale okolo 200, dajme tomu, že druhov žije u e, e, Srpsku našej krajine vlastne. Ti se najme potom venuješ djenným motilom? E, Začeo som s tim. ako... Pa već to ti je tropički motiv, potom kontakti s njektorimi ljudmi, oni mi posijelaju trošku nječu vimije, vimijenja me, posluje poslijem ja im oći, ali to oni mi je pošlju, ne vem, z Brazilu, z Indonezije, z Filipina, tak. E, to tak šeci ja si začinu vidjeti, to je tak jako, povijem, krasne na oko, ako človek to e, na neki sposob tak zaživa, ako, ako nječo egzotičke, nječo tako nové. Medzi tým, ako neskôrši išiel čas, viac som sa venoval našim motýlom, vlastne viac výskumom našim motýlom, lebo aj s kamarátmi, ktorých mám, je ich málo, ale i, i je to, aj v našej krajine, ktoré robíme na voľaký spôsob, a poviem taký výskum, vlastne, že ktoré druhy sa, sa vlastne nachádzajú v Srbsku. to je dosta ke nevivinute u nas ako inih krajina aj na slovensku mađarsku vem, aj po evrope mislim ove avijacije jeste za nećencu na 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 ajna na, na, na zbirku motila na visku motilo to velja u nas to ješće ešte nije také Ešte nejaké, nie je tak rozbehané, že? Nie, rozbehané, ale vlastne nejaké informácie ešte máme z prvej svetovej vojny, kde nejakí Nemci robili výskum a také zostali. Potom možno v 50. rokoch po vojne druhej robili ako, ako profesory nejaké, ale všetko je to také. Viac nie, poviem, nie je celá krajina ako zahrnutá. zahrnutá, ale časti možno a potom sa podľa toho A, robila i ten visku, že koliko jest to drugo, ova tak. A teraz na neki sposob imamo jedan, povijem, webovu stranku, jedan sajt a, gdje vlastne pišeme všetko to čo vidime, aj čo hićime, čo vidime, čo fotografujeme, tam davame ti udaje, nazov motilja, druh, a, a vlastne všetko se to zhrnjuje do jednej bazi, bazi, data je, bazi. Uh -huh. współpracujesz so, so ze zrudzeniem Chabiproth, lebo niedawno są rozmowę prawie z Bożenką Hrycową, naszą staropazowczanką, która się dotkła współpracy z ciebie, że się spoczytowali, hey. a i drugi motyw prawie tuna w Pazowskiej Obsy hey. Pazowe. Tak, to mamy i to szczęście, że i Bożenka i ja z jednej lebo na owej nas tu na w Serbsku, a szczęście jest to, jesteśmy dwaj ja, aż ze starej Pazowej. aj sad pozna me, aj, aj spolupracuje me, aj, aj nejaké, nejaké, vymieňame si vlastne nazori, a, a, a všetko to, čo je viazané e, pre motile. E, jednoducho, ja teraz za ním presne neviem, okolo 4000 druhov mám ako v zbierke, ale to, čo som aj vlastne začala, a potom som odišiel ďalej, vlastne e, spočiatku som išiel na tie tropické naše, potom aj naše motile. A teraz najveći ja zaljubo su mi te tije noćne motile, ktore uh, faktički uh, svojim uh, svojim uh, tvarom alebo svojim čelom, kridlami, nije su poviem exotické, ale sú veľmi zaujímavé, lebo je veľký počet druhov nočných motýlov. Ich vlastne možno ani nevidíme len tak voľa, keď sedíme pri svetle, že nejaký motíl lieta do kruha, ale je to veľký počet, viacej okolo od 1000-1500 druhov žijúcich ako v, v Srbsku. Takže vlastne, je to veľký počet od tých malých, od vlastne miniatúrov, od motily veľkosti 5 mm až po, po Saturniu Piri, ktorá je alebo náš kedy, ako sme ho volali, medar motýl, ktorý má aj 20 cm v rozpeťi krídlov. V Pazove tiež mi hovorila predtým spolubesednička, že sú motýle aj denné, aj nočné. Mm. Keď ide o tie denné, tak môžeme vidieť najmä tie biele niekedy, alebo tie orecháče, takzvané v starej Pazove. Hey. Ktorý je tebe najzaujímavejší druh a či možno nejako povedať, že toho a toho druhu je najviac uh. a nejaký je ohrozený? Dobro, ti je bijele, ali da se povijem to tako, mi to volam jako ti je bijele, Matile. Vlasni je belci, tak sa i mlinariki po slovenski sa, ali je tu viac drugog, i tu je vijac i drugog. Vlasni nam se podobno že su to iste, ali ih je to vijac i drugog. Oni je to najvijac principe, živi na našom našem on ljubobet ce, štaću, oni jednoducho hovaju sa usenice s kapustov to je mlinari kapustovi naime, koji mame problemi keď sa najdu v kapusti že zožiraju vlastnje e, cele cele um, ako listi hlavki, kapusti listi mm -hmm. kapusti, a tako zveča zveča su motile vlastnje ne same motile ale vlastne ich. ih Husenice, s kterých se vyvíjí motil, jsou no, robí jako škodu na, na, na různých bylinkách. Takže vlastně i to je dobré, že vlastně tak také vyučujeme to, že jednoducho se může vidět, že které motile su tak jednoducho Uh, Ake preparati možno použe na za na zahranjovanje uh, i poljnozpor... ta, ta. Takže uh, v poljopoljnosladarski kulture. Takže teraz, u svakom to te su to raz koji jesu ide o bijelki zase mori ako noćne, noćne motile uh, su ti mori a jesu i všeli, ako teraz ne budem to, čo poviem, nikomu nebude nič znamenať, ale v každom prípade je to veľa nočných motýľov, ktoré tiež sú škodcovia na, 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 všetkých poľnohospodárských kultúrach. Takže jednoducho jest to veljato, je to veľa to, ale predovšetkým je dôležité zistiť, že čo čo žije tu, čo robí škodu a samým tým potom sa vie aj v ktorom čase, husenica je aktívna, v ktorom čase treba zachrániť nejaké. Vlastne robia to na fakultétoch, robia ako tie, tie výskumy, ale takéto veci, ako čo my robíme, pomáhajú, vlastne aj, aj tým ľuďom, ktorí sa zaoberajú profesionálne s tým. My často odchádzame aj do nejakých chránených oblastí, ako na, na nacionálne parky a a chránenie a oblasti, vlastne, kde vlastne pomáhame. Máme dohodu s nimi, že vlastne im dávame informácie, že čo tam... Oni nám dovolia, aby sme tam chytali, sledovali, fotografovali, motili, a vlastne my im dávame informáciu, že čo je tam chyteno, a, a, aby mali informáciu práve preto a, na záchranu, neviem, hory, nejakých kultúr poľnohospodárských a tak. Takže jednoducho je to taká spätná väzba. Veľa druhých motílov vlastne možno od, od začiatku storočia sú zaznačené, že ich máme, ale potom ich nikto nevidie. Takže to je tak otázne, či je vlastne ešte sú alebo ešte. nie. Uh, povijem jedan priklad, uh, naši starši, kto bude sljedovat, a starši ljudje se budu pametati na to medara. Vlastne, to je motil, najveći motil i Srpsko, i vlastne i Evrope, uh, Saturnija Piri, a vlastne, on bol taki, podle mňa, kad sam bol djecko, bol taki bežni, ako pazove, same i pazove. Uh, bežni izmislio koliko krat husinice spadnu z oreha, alebo ne vem, sa najdu z velike husinice, tako velike emotil, a vlastne časom sa, časom, ako išli čas, ja ne vem, kedy som posledný raz ho videl tu. Ale vravim, veľa toho pliva na, na celu tu situaciju. Ako špricovanie, vlastne striekanie, aj, aj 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 pojnospodarskih kultur, a i vobec, všetko okolo nas vobec, a i mislim, že a, a, sa troško znečistila aj, aj, aj a i s nama Obzduš je ovzdušje, všetko to vpliva, a zase su motile, ktorih naraz ih zaniknu, a potom naraz se zase zjavija velkom počte, Videli sme aj, nerobí sa len videli sme aj s niektorými s tými lienkami, bubomárami vlastne, že jeden rok bolo ich strašne veľa, potom za ním to, potom prídu. Takže to je také, to živé, ale záleží na veľa faktorov, keď ide o prírodu. Teda, želám aby sa či vydarili tie výskumy aj v priebehu tohto leta, ako ti to čas dovolí, ako si povedal. Bohatá zbierka, koľko exemplárov v tej zbierke je a ktorý či je taký motýlik pre teba najvzácnejší alebo v srdcu najmilší? Neviem, nemám taký. Poviem na, najprv na toto, že nemám niečo, že naj, najvzácnejšie, najmilšie. Všetko, ako je mne, mne to na vľaký spôsob, je také, že sa usilujem zachrániť vlastne vôbec tú... tú a vlastne beriem len to, čo čo je také veľmi specifické, aj čo sa nedá holým okom že, že, že rozlušiť, že, že, ktorý je to druh. Znamená, lebo na mnohých prevediem hodinami vlastne aj, viete, za každého motyľa, ktorý je v zbierke, ktorú máte príležitosť vidieť, je vlastne také, že pre každého toho motyla je potrebné hodiny, hodiny práce. Skúbanie práce? E, najprv chytanie, databáza, popisovanie, meranie, potom preparácia toho motyla. Musí prejsť aj 3-4 týždňa, aby sa on osušil. Potom znašanie do, do zbierky, potom aj okolo neho znamená tá identifikácia toho motyla. Takže poviem, pre každého motyla vlastne Povijem, mo, minimum je to 3-4 hodine, a Agnije je više i Zašto ti ih sve ta djela umaš, motilje? Malo, ono, malo. Ma. Takže je to taka robota. Lepo velja motilja su podobne, potom velja je mi mikro, na to su motilje, ktore se podobaju jedan na drugi, ali dajme tomu, že vtáky nejedia toho motýle lebo neviem, keď rozšíri krídla, má červené červené krídla vlastne, a vlastne sám dáva na javo, že je špatný na, na chov vtákov. Takže, a potom niektoré motýle sa podobajú tým, aby sa vlastne na ten spôsob zachránili. A viete to, keď takto v prírode niekedy ho na, na, na sekundu vidíte, tak nemôžete byť presne presvedčení, že ktorý je, ktorý je to druh. Takže preto je dobre mať, mať vlastne zbierku. Vlastne to vedno ešte od Charlesa Darwina, znamená to uh, robili angličanie po celom svete, vlastne preto aj to je najvyvinnejšie práve v Anglicku, lebo robili ako vlastne zbierky z celého sveta a potom sa tu najväčšie údaje aj aj vlastne mena, ktoré dávali tie latinské názvy motylov, vlastne sú od, od Angličanov, Nemcov a od národov, ktoré boli po celom svete. Takže jednoducho také veci musí byť tá databáza, jednoducho, lebo uh, viete, vy môžete motyľa, uh, uh, môžete povedať, že ste videli neviem čo, ale to, to nie, je, nie je fakt, ktorý vám uh, ktorý môže ako uveriť, že ten motil je tu. Ak nemáte, v, v, v zbierke vlastne, kde sa môže vidieť. Takže to je taká práca, dosť do je to taká, vyzerá to také, že to je ľahké, ale aj nie, lebo potrebné sú špeciálne špendlíky, špe, špeciálne krabice, potom potrebné je to zachovať, lebo uh, sú ešte druhé insekty, ktoré na, chcú nám zjesť tie motily, takže potom musím to zachraňovať každý rok niekoľkokrát, sa to všetko musí, musí zachraňovať. Takže práca je, ale zase je niečo, čo, čo poteší človeka, ktorého to baví. Je to také, že človek sa poteší z každého motýla, keď nájde nejakého motýla, ktorý je, eh, poviem, ktorého možno ktorý je riedký, ktorý je jest to. Ja som ešte dokonca teraz aj, aj sme prešli aj na to, aby sme, aby som vlastne eh, dochoval motýle. Vlastne, ak chytím samičku, tak potom nechám, aby zniesla vajíčka a z tých vajíčok chovám tie husinice a vlastne spravím celú generáciu, generáciu motýlov, ktoré aj pustím, niektoré dám si do zbierky a niektoré pustím vlastne, aby tie motýly, a najmä pre tie, ktoré sú také trošku e, zriedkavejšie, alebo, ich vôbec už nie, takže to dobre priđe, aby se troška ta, ta, ta fauna v našom prostredí, bi se obnovila. Ja ti želam... aby si mal ešte veľa tých e, úspešných akcií pri ďakujem. samom skúmení, pri tom, aby si si obohatil svoju zbierku a e, možno bude znovu príležitosť, aby sme si prišli pozrieť tie ďalšie nejaké nové motýliky, ktoré objavíš. Ďakujem, ďakujem. Trošku mi je čudné, že nerozprávame o divadle, ale, ale dobre. Ďakujem, ďakujem. ďakujem ešte raz. Teda bol to Aleksandr. Bako. tentokrát, ako vášnivý zberateľ a skúmač motýľov. V minulej časti relácie Hrad pre pevný sme vám ponúkli prvú časť rozhovoru s evanielickou farárkou Svetlanou Vojničovou Feldiovou, v ktorom rozprávala o detstve Viloku, o štúdiách na strednej škole aj na fakulte v Bratislave. Dnes vám ponúkame dokončenie rozhovoru o tom, ako pokračovala životná cesta pani farárky potom, ako ukončila štúdium teológie. Svetlana Vojničová-Feldiová vyrastala v Iloku, študovala teológiu v Bratislave a po skončení štúdií najprv jeden rok pracovala ako kaplánka vo viacerých evangelických zboroch v Chorvátsku. Po prvom roku dostala som svoj zbor, teda pán Farar z Iloku, ktoré, u ktorého som cez týždeň veľakrát pomáhala v administratívnych veciach alebo niečo. On ma zaučal do toho, čo je vlastne život na Fare. Teda my sme 5 domov, rozdiel v istej ulici bývame v Iloku. Tak on rozpoznal takú opciu pre nás Slovákov, že je tam ešte jeden slovenský zbor okrem Iloku. Je to zbor Solyan a že by bolo dobré, keďže sú mnohé zbory v Chorvátsku veľmi malé, tak aj týchto 100 Slovákov je ok, celkom zbor, aby sa ten zbor stal zborom a nie iba fíliou, aby mali svojho farára. Takže som ja v princípe od 2005. roku, od 6. januára, tam v tom církevnom zbore až po dnes a slúžim Slovenčine a takto vlastne dbáme o tých Slovákov. V Chorvátsku sú, je 10 církevných zborov evanielických, z toho dva hovoria po slovensky, tých 8 hovorí, hovoria po chorvátsky. A ako teda vyzerá ten váš súčasný život, tá organizácia, že musíte aj cestovať a kde sa viacej cítite ako doma? A... V pázove. v pázove, <laughs> v pázove sa cítiť doma. Ale v princípe niekedy, keď naše deti boli malé, tak som viac času trávila v Chorvátsku. Ako nie viac ako v Pázove, ale viac ako teraz. Znamená, odchádzali sme napríklad v piatok už e, do Chorvátska. V sobotu som veľakrát mala biblickú hodinu v mojom zbore. Deti som nechávala u rodičov výloku, aby sa kochali v deťoch. E, v nedeľov služby a pondelkom potom sme odchádzali z Chorvátska k manželovým rodičom do Nového sádu. Takže som v princípe piatok, sobota, nedeľa, pondelok nebola v Pázove. Ale teraz ako deti chodia do školy už a ešte nie sú samostatné, tak som nejako dosť zmenšila tie moje pobyty. Teda sú zvedené iba na to, že som tam nedeľou v tom mojom cirkevnom zbore. Veľakrát odídem tam aj cez týždeň, alebo odídem niečo iné vybavovať do obci, alebo niekde, kde treba. A pardon, ako sa presúvate aj koľko vám trvá cesta? E, závisí. <laughs> akože ak je surné, tak ja tam môžem byť za hodinu a pol, ale veľakrát si vyberám iné cesty, teda veľakrát idem cez ilok do Solian, čo zdravému rozumu nie je normálne, lebo je to okolo. Ale sú tu, je tu veľa trikov, napríklad, že keď by som išla priamo z Pázove diálnicou, tak hovorím, som tam za 130 km, to je hodina a pol. Ale keď si len spomeniem, že som jednu noc strávila na hranici, pretože som nesledovala správy, že tam je toľko ľudí, že som zišla do zápchy, nemôžeš výsť, tak proste odvtedy si vyberám iné hraničné priechody. A vy stále musíte aj pás ukazovať na hranicu? Samozrejme. Teraz už aj niečo iné. Ako je táto situácia, to ešte komplikovanejšie. Teda v tejto pandémii sa nám stalo, že v Lani dva mesiace, tri takmer som nešla. A ešte sme nechápali a nevedeli, že môžeme online fungovať. Teraz znova sme mali, aj máme také periódy, že nejdem z nejakých dôvodov alebo niekto zbore je pozitívny a rozhodnú sa, že nebudeme mať služby, keď lebo tá osoba možno príde do kostola alebo niečo. Takže potom si robíme služby online a teda ja som tu v jednej z našich izieb a nahrávam služby a oni z druhej strany u seba pozerajú. A celkom dobre participujú aj chápu tí starší ľudia, to je zázrak. A ak sa môžem aj tak trošku tak súkromnejšie opýtať. Váš manžel je tiež farár a to bol zámer, že vy sa vydáte len za farára? Alebo ako k tomu prišlo, že aj váš manžel je farár? Ja som vlastne nikdy nerozmýšľala o tom, že sa vôbec vydám. Tak to najúprimnejšie. Lebo keď som študovala, tak to bol extra zážitok a vtedy sme boli blázniví celkom sme nikto, ja som aspoň nerozmýšľala o tom, čo bude zajtra v tomto segmente. Keď som skončila fakultu, dala som všetko od seba, aby som sa čo najlepšie ukázala, tam, kde som sa mala ukázať. A vlastne eh, chcela som cestovať, chcela som vidieť svet. A v tom prvom, aj druhom, aj treťom roku, ja som hrozne veľa bola na cestách. Jeden rok som spočítala, teda prvý rok nášho manželstva, 200 aj niečo dní som ja vlastne nebola doma, ale som bola na cestách. E, proste predstavovala som našu církev aj na dôležitých, aj na menej dôležitých konferenciách, aj na atraktívnych mestách a tak ďalej. Nešla som na iné kontinenty, iba tu v Európe. To mi celkom stačí, keď sa ja vrátim, kedy chcem, či ako poviem, alebo keď to skončia, keď to nie je komplikované. Aj teraz si volím, volila som si také konferencie, ktoré sú tu na našom, na našom kontinente, aby som tak povedala ale v princípe vtedy som nerozmýšľal o tom, za koho sa vydám a tak ďalej. A teraz valím všetko na Igora, na manžela. On raz prišiel za mnou na jedno stretnutie mládeže, v a jeho otec z Erdevíku teraz chápil, a povedal mi, že vieš čo, to, to je hlupost. Mi bi smo se mali zobrać, a nije tako to každi na svoju stranu. Ja će ba najlepši poznan tim, ja najlepši poznan što bude najlepši. A prišao pan biskup Vrbovske, je vraj, e, wiecie, čo volja čo nag vam povijem, a Igor vraj, nahajte nas pan biskup, teraz mi veľmi dvoležite rozpravam, ja kis bi smo jednali o niečo. A ja su poveda, vješ če, ja teraz mislim rozmislijeć, ne možem ti ih nieć povedać, to nije mala vec. A nije, nije musela sam ja velja rozmišljati, to, to bolo iba tak, ale... V princípe to, čo povedal, mal pravdu. Najlepšie sme sa poznali, koho teraz hľadať a neviem, byť sklamaný možno pozdejšie z toho a tak ďalej. A teda od tej skúsenosti alebo od toho jeho činu myslím, že o rok alebo roka pol na to sme sa zobrali. A myslím, že ste si veľmi dobre vybrali, pretože keď vás tu sledujem ako rodinu, tak veľmi pekná energia je medzi vami. Aha, niekedy aj veľa energie. <laughs> <laughs> a ešte ma zaujíma, Keby sme to tak mohli nejak zhrnúť, alebo tak z nadhľadu sa na to pozrieť, že to vaše povolanie, kedy sa cítite šťastná a naplnená a možno čo vám tak najviac spôsobuje ťažkosti, či vám je niekedy aj ťažkosť, či máte problémy možno. Takže každý, tie pozitívne, aj to každý, možno negatívne. V každom povolaní sú aj problémy. Keď sa ti objaví osoba, s ktorou si dobre nerozumieš, alebo um, možno z nejakého trúcu, kto vie čoho, to môžeme iba e, rozmýšľať nad tým, čo, je, čo, je vnútorne, čo, sú vnútorné pochody u niekoho, alebo niekedy aj u nás, že kontra ideme. Ale to je také najväčšie sklamanie. Keď takto nadindíš na nejakú osobu, ja v súčasnosti napríklad mám jednu situáciu e, s jedným tímom ľudí, aby som takto povedala, že proste nevieme pohnúť sa v jednej veci veľmi ďalej hoci by som ja chcela, pretože nemám pocit, že sa mi traja, že súhlasíme so všetkým a to je trošku problém a, a nedokážem si to vymodliť, teda aj o tom stále rozmýšľam a, a, a prosím pána Boha, aby mi pomohol, aby mi dal múdrosť, aby som videla, v čom je vlastne problém, či je problém naozaj v niečom, alebo sa tu nejako trucuje alebo niečo. A to, čo robí najväčšiu radosť, viete, naš, naše povolanie je najčastejšie kázať slovo Božie, tlmočiť slovo Božie, kázať, hovoriť, interpretovať. A keď ty máš feedback, ja teraz neviem to ani po slovensky povedať, ale... Spätnú reakciu. Hej, ktorá... Ťa najnormálne naj, naj chceme pochvalu. <laughs> Keď ťa vidia pochvalie, že toto bolo super, alebo povzbudia nejako, tak to je niečo, čo ťa ako na krídlach nie iba 5 minút, ale možno aj dňami. E, to nehovorím teraz, že by tí, čo nás pozerajú, zajtra prišli a povedali, ale treba povedať aj pravdu, je toto si urobil zle. Aj to sa mi stáva, že niekedy náležite trafa mimo, ale si väčšinou to potom aj všimneš po tvárach. Ale hlavne... Aj keď vidíš, že nejaká práca má výsledok, to je to, čo raduje, čo teší a samozrejme, čo povzbudzuje ďalej. Ja mám veľmi dobrého šéfa, takto, ktorý mňa veľakrát pouzbudzuje, môj biskup. A e, veľa mi dal priestoru, e, najmä v uplynulých rokoch, keď, keď bola normálna situácia, tak... On keď by v jednom momente trošku si dal, dal sa na oddych a nejako mne dal viacej priestoru, ja som mala celkom okej okay pocit, lebo som veľa veci mala organizovať a hovorím to ľúbim, keď organizujem aj keď vidím, že to ide že sú ľudia spo šťastní, že boli delegovaní, že mali nejakú aj oni úlohu a tak ďalej, tak to aj mňa samozrejme robí šťastnou. A úplne na záver, teraz máme pred sebou letné prázdniny. Ako to vyzerá vo vašom povolaní, keď sú prázdniny? Máte viacej času na oddych, alebo aby ani nie? A aké máte plány na toto leto? E, hovorí sa, že cirkevný rok je podelený na slávnostnú aj bezslávnostnú polovicu. Ale nie je tu rozdiel. Teda rozdiel robí iba to, že deti naše nejdú do školy, že sú viacej doma a že v princípe ty možno môžeš častejšie odísť z domu ale veľakrát si naplánujeme, že pôjdeme na neviem, nejaké kúpalisko tuto, 30 km alebo aj menej, a zjaví sa pohreb a potom si ľudia povedia, že majú luxus, idú na dvoch autách a my chceme splniť tie detské sny, že ubili sme im, že ideme niekde a potom ten druhý z nás dobehne po tom pohrebe. Takže veľakrát sa nám vlastne tak stáva, že si niečo nemôžeme plánovať vôbec, alebo si naplánujeme, ale sa nakoniec predsa rozdelíme, lebo jeden z nás musí sa obetovať, e, pretože sa niečo objavilo. E, dovolenky sa snažíme mať, e, zväčša je to iba týždeň, že sme všetci štyri a niekde spolu. Ani neviem, či z ekonomických dôvodov je to iba týždeň, keď počujeme, že neviem, bývalom štáte, napríklad učiteľia vedeli odísť aj po mesiac dní k moru, tak to je taký luxus, že až, až. Ale ide skôr o to, že, my sa snažíme, aby sme nechýbali aspoň tú nedeľu v našich cirkevných zboroch, aby sme tu boli aspoň s tým. Mnohí ľudia si myslia, že farár má len nedeľu robotu. Je tu veľmi veľa toho medzi časom, hrozne veľa. Stále sme ako ako na ihlách, moja mama vie povedať, že my sme prišli k vám, vy ste s nami ani neboli, len ste behali jeden a druhý dolu, horu, otvoriť, zatvoriť, hlásiť sa na telefón, odpovedať na niečo. Ale naozaj to u nás tak je, stále, stále sme niekde. A vlastne potom sa snažíme, keďže niektorí rozmýšľajú, že Fara robí len tú nedeľu, aspoň tú nedeľu, potom aj byť tuto. A niekedy potom cez týždeň odísť na tú dovolenku, ale v princípe úsko rozmýšľa tá osoba, ktorá si takto myslí. Mal by s nami stráviť pár času, alebo jeden deň a videli by, ako to veľakrát je. Uf, veľa. Tak ja veľmi pekne ďakujem, že ste si vo vašom čase našli kúsok času aj pre nás, že ste sa takto s nami otvorene, úprimne rozprávali a želám vám krásny čas do budúcnosti. Vďaka, všetko dobré. Bolo toto prvé júnové vysielanie, záverom ktorého si spomenieme na niektoré z ľudových právností späté s týmto mesiacom. Vraj aký je jún studený, sedliak krčí rameny. O dva dní bude medard a vlastne s týmto dňom je nejako aj najviac ľudových A Asi najznámejšia je tá, že medardová kvapka 40 dní kvapka alebo vraj na medarda končí sejba. Ešte jedno príslovie, po medarde ostrá zima už nechodí, ani mráz vinici viacej neuškodí teda sú to ľudové pranostiky. O tom, aký bude jún, zostáva nám uvidieť, lebo bari sme celú jar premenlivé počasie, teda nemožno predpovedať v tejto chvíli, aký bude jún a aké bude leto. Ale určite môžeme povedať, že už na budúcu nedeľu o 13. hodine pripravujeme ďalšie vysielanie s vami a pre vás. Dovtedy majte sa pekne a všetko dobré vám prajem. Dovidenia.